V Mestskom kultúrnom stredisku sa uskutočnil na počesť významnej lekárskej osobnosti 25. ročník memoriálu Andreja Getlíka. Tento rodák z Vinného sa zaslúžil o rozvoj pediatrickej alergológie a imunológie. Na tomto spomienkovom podujatí sa zúčastnili odborné kapacity z lekárskeho a univerzitného prostredia, ktorí sa venovali problematike predovšetkým z oblasti pediatrie. Profesor Andrej Getlík bol absolventom Lekárskej fakulty Slovenskej univerzity v Bratislave. V hlavnom meste pôsobil aj na detskej klinike. Dlhé roky pôsobil aj na doškoľovacích strediskách pre pediatrov. Bol aj predsedom Československej pediatrickej spoločnosti. Pravidelne sa zúčastňoval na rôznych kongresoch v zahraničí. Zomrel pred viac ako štvrťstoročím vo veku 74 rokov. Na počesť tohto významného človeka sa konajú spomienkové podujatia. Jedno z nich organizujú pediatri v Bratislave. Getlíkov memoriál však prebieha aj na Zemplíne. Po jeho úmrtí klinika Andreja Getlíka v Bratislave započala s tradíciou Getlíkovho dňa a keďže to bol náš rodák a náš lokál patriot, tak sme si zobrali za svoje, aby raz ročne sa konalo toto podujatie aj tu na východnom Slovensku. Dali sme mu názov Getlíkov memoriál a striedame sa okresy Michalovce, Humenné, Trebišov a Vranov nad Topľou. V tomto roku sa memoriál konal v Michalovciach. V rámci zemplínskeho regiónu išlo už o jeho 25. ročník. Podľa Dany Jurečkovej v centre Zemplína sa toto podujatie koná na podnet bývalej primárky detského a novorodeneckého oddelenia Michalovskej nemocnice Ľubice Dlgošovej. Pri jeho zrode však stáli aj ďalšie lekárky z Michalovskej nemocnice. V tomto roku memoriál prebiehal pod záštitou primátora Viliama Zahorčáka. Prednášajúci sa aj tentoraz venovali zdravotníckej problematike z rôznych uhlov pohľadu. Sú to vždy prednášky zamerané hlavne na detský vek. Tie prednášky sú veľmi pestré, venujú sa detskej nefrológii, kardiológii, intenzívnej medicíne, cukrovke, teda všetkým medicínskym odborom, s ktorými sa stretávame v detskom veku. Na Getlíkovom memoriáli bol prítomný aj bývalý minister zdravotníctva. Venoval sa dlhoročnej problematike, ktorá súvisí s prípadmi pri otrávení a úmrtí u najmladších vekových skupín. Ide o nepríjemný problém, ktorý vzniká už aj pri chvíľkovej nepozornosti rodičov. Deti v predškolskom veku majú často zdravotné problémy po konzumácii rôznych prípravkov používaných v domácnostiach. Môžu poškodiť nejaký orgán, najčastejšie to je pečeň, obličky, áno, nedaj Bože mozog, áno. No a najhoršie je, keď zomrú, a najčastejšie na Slovensku zomierajú deti po muchotrávke zelenej. Tibor Šagát dal do popredia aj zaujímavý štatistický fakt. Za posledných 15 rokov personál detskej fakultnej nemocnice zaznamenal až 360 prípadov ťažkého priotrávenia detí. Prípady úmrtí sú však našťastie len ojedinelé. Ďalšia odborná kapacita sa vo svojej prednáške zaoberala problematikou narodenia detí s nízkou pôrodnou hmotnosťou. Ich počet sa z rôznych príčin každoročne zvyšuje. A tam je trošku problém, čím mladšie to dieťa, čím predčasnejšie narodené, tým má menej vyvinuté obličky. A všetko toto môže byť neskôr problémom pre ňoho v ďalšom živote, pretože tie obličky sú od začiatku nedokonalé. Ide o to, že takéto obličky majú nižší počet funkčných jednotiek ako za normálnych okolností. Faktom však je, že človek môže v tomto prípade viesť plnohodnotný život len pri správnom životnom štýle. Getlíkov memoriál však nebol iba o prednáškach. Pediatri a odborníci z univerzitného prostredia si zároveň vymenili poznatky a skúsenosti z praxe.